Takže vítajte u dnešného videa. Dneska idem preskúmavať ten ostrov tajný. Ako som vám slúbil v minulom videu. A nezabudni dať like a odber. OK, takže ideme si po auto. Over a million. To by... Lenže ja nemám pištol. Takže granát. Stoj, to je rýchle auto. Stoj. No. Ona má speed. To som chcel, OK. Mapa. Toto bolo na tejto strane. OK. Tu je nejaký kruh. My sa musíme dostať, ja neviem, tu. Typol som si. A my to tam už preskúmame. Takže ideme podľa mapy. Máme odbočiť do ľava. A dáme si speed, bo to bude dlho trvať. To som myslel, že je ako strom, ale to je asi... A to je kamele s machom zarastený. A pred nami to je. A nie. Oprav sa. Tu niekde. A ideme nájsť nejakú skratku. Ja som tam ešte nikdy nebol. Vám poviem. To, čo spadlo z neba, videli ste to? Čo? To chcem! Ne! Stoj. Auto to už nemáme. Auto ono nezastaví. To sme dobre urobili. A to sú moje peniaze. Všejem. Ono keď to narazí do tej lode, tak to... Nepojeme peši. To je piesok. To je ako keby nejaká púšť. Ono si tam ešte stále ide. Už tam nechcem byť, bro. Takže rýchlo sa vám čakania, proste, to by ste asi nechceli čakať. Už to by tu malo byť. To tajné. A to je ako keby tu sa žije na tomto ostrove. Len som to asi nebol. Tu dosť ďaleko strelajú tie money. I get the money. Kámo, peniažky. Tu sú motorky. Si vezmeme. Tam je čo pred nami. Také ako keby, neviem, základňa. Čo je? Ale dosť rýchlo motorka, hej. Tu je vrtuľník. Áno, ale máme policajti, to je vojenská stanica asi. No hej, ja si po tank. Hej. Jau. Dobre, tak preskúmali sme ten tajný ostrov. Keby si chceli viacej videí v Do That Head Bars, napíšte len do komentáru. Tak čaute.